Otázkou ostáva, takáto vec. Toto zgumujeme. Bude táto funkcia generovať tvary aj v prípade, rozmýšľajme do záporných čísel alebo doľava, v prípade 0 a 1, bude generovať tie tvary, aj keď pôjdeme smerom doľava, čiže tú tabuľku by sme rozšírili a niečo zistili. Tak poďme to skúsiť preskúmať. Ale ešte skôr, ako sa k tomu dostaneme, treba poznamenať to, že tento prvý riadok tej tabuľky je definičný obor funkcie f, určenej predpisom, ktorý je v druhom riadku určený alebo zapísaný. A ten druhý riadok tej tabulky je obor hodnôt funkcie f. Ano. Čiže my musíme ešte preskúmať aj tieto veci. Či definičný obor obsahuje všetky čísla, a keď nie, ktoré máme vylúčiť, a rovnako aj obor hodnôt. Takže poďme preskúmať ale teraz tie prípady 0 a 1. My vieme, že prípady si označujeme x-kom, čiže prípad 1 bude taký, že x rovná sa 1. Lebo to x-ko vyjadruje v podstate číslo prípadu. To je ten definičný obor. X-ko bereme z definičného oboru. Čiže x patrí definičnému oboru. A chceme vypočítať y. Čomu sa rovná y? Y berieme z oboru hodnot. Dostaneme hodnotu v druhom riadku tabulky. A vypočítame to tak, že miesto toho otáznika zapíšeme vzorec 1 plus 1 lomeno x minus 1 s tým, že toto x-ko dosadíme sem. Tú hodnotu 1 dosadíme sem. Takže to sa rovná 1 plus 1 lomeno 1 minus 1. To sa rovná 1 plus 1 lomeno 0. Ale 1 lomeno 0 nedáva zmysel. Nemôžeme nad tým uvažovať. To znamená, ja si tu poznačím prázdnu množinu, že x-ko je čímsi zvláštne. A o chvíľu zistíme čím. Poďme preskúmať prípad 2. Nie 2, pardon. Prípad 0. Zmenšujeme, ideme doľava. Prípad 0, čiže x bude 0. Čomu sa bude rovnať y? No keď zapíšeme vzorec a dosadíme do toho vzorca miesto x-ka 0, tak dostaneme takúto vec. 1 plus 1 lomeno minus 1. Minusko, alebo 1 lomeno 1 je 1 a minusko ostane pri tom, čiže máme 1 minus 1, to sa rovná 0. Dobre, takže máme ďalšie prípady a zrejme ten vzorec bude fungovať. Takže mali by sme 0 krúžkov. Zmizol by aj ten fialový. Keby sme to chceli kresliť, bolo by to pomerne zložité, ale my máme na to techniku. Technika sa volá Surencová sústava a graf tejto Surencovej sústave. Tak poďme ten graf načrtnúť. Urobíme si osy. Toto je y-ová os. Toto bude x-ová os. Tak. A teraz načrtneme ten graf takým spôsobom, že pozeráme sa do tabulky a jednotlivé tie hodnoty si z tej tabulky prenesieme do súradnic. Čiže tu budeme mať jednotku, tu budeme mať dvojku, trojku, štvorku, peťku, šestku. Tu je nula. Ideme aj do záporných čísel, ideme skúmať aj tam. A na y-ovú os pozrieme sa, aké máme hodnoty. Skúsime dať rôzne hodnoty, povedzme do 6. Tu je 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tu bude minus 1, minus 2, minus 3, minus 4, minus 5, minus 6. No a teraz v tejto súradnicovej sústave ideme zobraziť hodnoty z tabulky. Takže pre prípad
Začneme povedzme touto nulou, keďže nula je najmenšia. Pre nulu má y hodnotu 0. Čiže ten prvý bod bude tu. To bol prípad 0. Prípad 1 nedáva zmysel. X sa rovná jednotke, ale ak nedáva zmysel, tak by sme tam mali urobiť takúto čiarkovanú čiaru, aby sme vedeli, že ten bod máme vylúčiť celkovo z toho grafu. OK. Prípad 2 budú dva štvorčeky. Čiže prípad 2 to bude niekde tu. Prípad 3 bude 1,5 štvorčeka. Čiže prípad 3, 1,5 štvorčeka je niekde tu, to sa zobrazí sem, čiže to je sem. Prípad 4, 1 je štvorčeka, nie štvorčeka, ale krúžku. Prípad 4, 1 krúžok a tretina krúžku. Takže prípad 4, 1 krúžok a tretina krúžku bude možno niekde tu. Čiže keď to zobrazíme na šurencovej sústavy, možno to bude niekde tu. Prípad 5 bude 1 krúžok a štvrtina krúžku. Čiže prípad 5 bude tesne pri tej tretine, bude tu. Šestinu nemáme, ale bude to pätina krúžku. Jeden krúžok aj pätina krúžku, čiže takto. A všimnime si teraz takúto zaujímavú vec, že tá jednotka je tam stále prítomná. V každom jednom prípade. Takže ona sa prípad od prípadu, ako sa zväčšujú, nestratí. Nestratí sa tam. Tým pádom ja tú jednotku teraz znázorním tak nejak pod ten graf, ako vznikajú tie jednotlivé body. No, tu by som mal ísť tak, že sa nedotknem toho bodu. Skúsim to trošku opraviť. Takto. A potiahnem tú čiaru aj na druhú stranu. Tak, dobre, takže tam máme jednotku. Takže tá jednotka nejakým spôsobom je zvláštna v tomto prípade. No, ale ako bude vyzerať graf ďalej? Máme tam len 5 bodov v tejto chvíli. Hodilo by sa vyskúmať ďalšie hodnoty.